Prezentácia hry Worms 2 Armageddon pre iPhone blog.sk. Ako som spomenul, single player obsahuje rýchlu hru cvičenia, body count, čo je tiež istá forma rýchlej hry, a kampane. Multiplayer, možnosť hry cez Wi-Fi alebo Bluetooth. Tiež veľmi dobré, ale pre prezentačné účely si dáme hru na jednom iPade, možnosť vyrobiť si tým, tie už však máme predrobené, pridám a hra sa môže začať. Keďže mám iPad jednotku, chvíľku dlhšie to bude trvať, ale ako budete za chvíľku môcť všetci vidieť, hra ide veľmi plynule. Takže potvrdíme hru a môžeme ísť. Ovládanie, veľmi jednoduché približovanie, ako všetci poznáme. Posúvanie obrazovky držaním ruky. OK. Pohyb. Skákanie kliknutím na červa. Skok dvojklikom je salto mortale dozadu. Výber zbraní. Joj. No mal šťastie červíček. Takže teraz v plnej kráse. Pohyb, skákanie, dvojskok, sledovanie priestoru, nikde nikto, tam sú dvaja, výber vhodnej pozície a zbrane a navádzaná strela ešte nie je dostupná, takže ideme strieľať na slepo, nastavíme si smer strieľania, overíme a môžeme strieľať. No, to nebolo najlepšie. Nuž, na záver videa si môžeme ukázať názorne, ako vyzerá smrť červa. No, tomu sme dali. Pokiaľ má človek obidve ruky voľné, nejako ja, natáčaní videa, tak si môže túto hru určite celkom zaujímavo užiť vo veľkej rýchlosti a so svojimi ďalšími možnosťami zabiť pár nudných chvíľ. No čo, dám mu tam granát? Nie, dynamit. Alebo obidvom. Nuž, ďakujem za pozornosť.